Fifo, no tak. Veď nás to trápi, my sa nebudeme hnevať, len už povedz, čo sa deje. No, rýchlo to vyklop, veď aj my sme boli mladí. Hovor. Vzal som to na seba, aby som nemusel myslieť na jednu hroznú vec. Hroznú vec? Čo môže byť také strašné, že na to nemôžeš myslieť aj za takú cenu? Nenapínaj nás. No tak, máme o teba strach, Fifo. Mami, oci, ja... Ale už to vyklop, veď ako ti máme pomôcť? Čím skôr to zo seba dostaneš, tak my ti budeme vedieť pomôcť, tak hovor. Dobre, tak ja vám to teda poviem. Som zamilovaný do Becky.